Milujem koboldievši. Chcela som povedať, že z panikára povedz, ja som gej, ale potom mi to doplo. A môžem ísť za tým druhým pavúčkom? Pani. Pavúčik, máčik, vystrž rožky. Strčím ti do nich moje rúčky. Môžem zase s výhodou? Či není prekvapený? Oj, noj. Či ja spravím toto. A už není za mojím chrbtom. No, Len z tej spravíš kaverny počujeme také hento. úplne... O môj Bože, Kriste. Ako robia na tom Netflixe tie seriály o Dahmerovi a Jack the Ripper a neviem kom všetko. A potom tam bude Varulv, ktorý proste že oh no, počuli ste? Varulv, to je moc ďalšie zviera. Žena, zavri deti v izbe. Podľa očitých svedkov tam pocestných sužuje prerastený horiaci had. Ding dong, ding dong. A ešte si možno stihnete postaviť celý múr za lacnejšie. Ding dong, ding. Prihláste svoju dcéru či syna a získajte hodnotnú odmenu alebo nápadníkov s veľkým venom. Ding dong, ding dong. Pichnem Shadyho do rebier. Hej, Shady, chceš sa prihlásiť? Ding dong, ding dong. Nad súostrovím v oblasti Omného a okolia bola zahliadnutá silueta veľkého draka. Jeho farba je neznáma, čarodeji varujú pred možnou katastrofou. Vedmi hovoria o znamení bohatstva v kraji. Čaká nás nešťastie alebo požehnanie pre ekonomiku. Ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong. Vydavateľstvo nezávislých piscov hlási čoskoré vydanie druhého dielu série Dobrodružstva hrdinu Tupohlava z Magdulan. Podarí sa mu tentokrát zachrániť svoju nevestu Rybinu z pazúrov hrozného panovníka Mrožomíra. Zistite v jednej z 10 kópií vychádzajúcich už budúci mesiac. My sme si kúpili noviny a prečítali to. Ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong. To si majú utrpenie. Problémy hen takej... Ale kto tam stierkuje? Neviem, tiež počujem. Ding dong, ding dong. Kto čo robí, ak niekto niečo? Samozrejme. Som Si čarovný. Ding dong, ding dong. Yes. Truhličku, teda Shady otvoril. Nájdete tam miešok s peniažkami. Moje obľúbené miešky.